V tomto inštruktážnom videu sa budeme zaoberať Aeromonasom hydrofila a Aeromonas verony Bioversobria, ktorá sa najčastejšie nachádza v pijavici lekárskej. A vysvetlíme si, z akého dôvodu alebo prečo nás to zaujíma a prečo je to pre nás dôležité. Aeromonas je symbiont pijavice lekárskej, ktorý býva alebo prežíva v žalúdkoch a v tráviacom trakte pijavice lekárskej. Má až 12 poddruhov svojho druhu alebo kmeňa. A tento Aeromonas je pre pijavicu lekársku veľmi dôležitý. Respektíve niektoré štúdie poukazujú na to, že pijavica lekárska je pijavicou lekárskou práve preto, že má tohto symbionta v sebe. Prečo nás to teda zaujíma? Tým, že je to symbiont pijavice lekárskej, tak ho nie je možné z pijavice dostať alebo odstrániť. Väčšina výskumov, tak ako som spomínal, sa zhoduje v tom, že práve vďaka, že túto baktériu má v sebe, v tráviacom trakte, tak práve vďaka v tomu vyrába práve taký komplex bioaktívnych látok, ktorý je v konečnom dôsledku prospešný po aplikovaní pijavice aj pre nás, pre naše ľudské telo. 1% ľudí je však alergických priamo na Aeromonas, a ani nie tak priamo na pijavice alebo látky z pijavíc, ale práve na tento Aeromonas a nereagujú naň vhodným spôsobom alebo teda primeraným spôsobom pre nás. Až 25% ľudí môže zareagovať na Aeromonas neprimeranou reakciou. Ľudia so zníženou imunitou, aj dočasne zníženou, teda môže to byť zhoda okolností, sú vo vyššom riziku ako ostatní. Pre minimalizovanie a žnulovanie výskytu takýchto reakcií sme navrhli postup a manipuláciu s pijavicou tak, aby sme boli schopní minimalizovať až anulovať dôsledky Aeromonasu v pijavici lekárskej. Bezhlavé prikladanie a špekulovanie sa vám môže naozaj veľmi nepríjemne vymstiť a niekedy ani nie tak možno vám, ako práve vášmu klientovi, zákazníkovi alebo členovi rodiny. Tu na uvádzam na týchto obrázkoch zo pár ukážok po takýchto nákazách Aeromonasom. Dobre si pozrite tie obrázky. Prvý štandardný druh reakcií je alergicko-zápalová reakcia. Druhý druh reakcií sú vysoké horúčky, 39 a viac, a veľmi výnimočne býva kombinácia oboch naraz. Celokončatinové opuchy so stratou výživy, prekrvenia, citlivosti, opuchy, ktoré sa môžu stávať až nebezpečné pre pokožku a v podstate nekontrolovateľný rast týchto opuchov, týchto reakcií, pokiaľ sa vhodným spôsobom nezastavia. Naša reálna štatistika za približne 15 rokov praxe, vrátane všetkých našich vyškolených partnerov na Slovensku aj v Českej republike, je následovná. Táto štatistika je k 9. mesiacu roku 2018. Výskyt opuchu celej končatiny 4-krát, horúčkovité stavy 7-krát, a kombinácia oboch ani raz. Takúto štatistiku máme vďaka tomu, že sme hneď na začiatku pochopili, že ak nechceme, aby naši klienti zápasili s takýmito reakciami, musíme niektoré postupy a niektoré veci úplne zmeniť. Zmenili sme toho naozaj veľa a neustále pracujeme na tom, aby sme vyvinuli účinnejšie a hlavne bezpečnejšie spôsoby prikladania. Preto sa vám môže stať, že sa dočítate aj o iných postupoch, dočítate sa o iných možnostiach, ako pijavice priložiť,
ako sa dá pijavica použiť a aplikovať na telo. My týmto rôznym spôsobom zo sveta moc im nedôverujeme, moc ich nepoužívame práve z tohto dôvodu, že sa chceme vyhnúť, respektíve minimalizovať až anulovať tieto reakcie pre našich klientov. A vďaka Bohu máme to šťastie, že naši akreditovaní hirudoterapeuti dodržiavajú naše postupy maximálne ako sa dá a nevymýšľajú si nové nezodpovedné spôsoby alebo niečo, čím by chceli byť výnimočné, alebo v tomto prípade si to v konečnom dôsledku vždy odniesie len zákazník. Ako predísť tomu, aby sa to vôbec niekedy stalo? No, jednoducho. Jedno z najstarších liečebných pravidiel je aj tu platné. Lepšia je prevencia, ako mať hlavu smutku a bedákať nad tým, že sme mohli urobiť niečo iné. Respektíve aj na Slovensku sa používa, že po vojne je každý generál. Tak naozaj treba sa držať zásady, že ak neviem, čo robím, tak to nerobím a hlavne dodržať overené postupy a overené spôsoby aplikovania. Pred samotným prisatím použiť len testované pijavice. Pravidelne meniť vodu pijaviciam, keď ich máte doma. Pijavice prepláchnuť v dezinfekčnom roztoku pred samotným aplikovaním a neodporúča sa použiť pinzetu ani žiadny spôsob, pri ktorom dochádza k stlačaniu žalúdkov, respektíve tela pijavice. Počas satia. Po prisatí s pijavicou už nijak nemanipulujeme, žiadnym spôsobom ju nestlačame, nehladkame, nepodkladáme pod ňu žiadne tampony ani iné telesa, lebo každý pohyb, každé podráždenie žalúdka rapidne zvyšuje riziko spätného chodu krvi, to znamená už zmiešanej nasatej krvi v žalúdku s aeromonasom naspäť do tela. Hlavne nikdy pijavicu na tele nesolíme, nekoriníme ani priamo nepalíme horúcimi predmetmi. Ďalší bod, ktorý je veľmi dôležitý, ktorý sa veľmi často nedodržiava, vôbec sa nerešpektujú výskumy za posledných 15 rokov a nechávajú niektorí ľudia pijavice do samovolného odpadnutia. Okrem toho, že samovolné odpadnutie je úplne zbytočná záležitosť, nemá ani zmysel, ani opodstatnenie, tak zvyšuje sa tým obrovským spôsobom riziko pretlakovania tlaku v jej žalúdku a k spätnému chodu krvi. A tým pádom vstreknutie aeromonasu priamo do krvného obehu klienta. A toto je naozaj zbytočné. V Anglicku prebehli výskumy, že pijavica strekne väčšinu svojich bioaktívnych látok do tela už v priebehu prvých 10 minút. Naozaj to priloženie pijavice v rozmedzi od 20 do 35 minút je vysoko bohato dostačujúce. A pokiaľ by ste mali nutkavý pocit, že potrebujete sa zbaviť nejakého množstva krvi, že potrebujete znížiť objem krvi v tele, tak jednoducho dodržte toto, čo vám hovorím, dajte si pijavicu dole v tomto rozmedzi a ránku si neprelepujte a nechajte ju voľne krvácať, voľne vytekať tú krv iba do nejakej zbernej vložky alebo obväzu alebo gázy, tak aby ste tú ránku nezakrývali. Toto je o mnoho účinnejšie a o mnoho zmysluplnejšie, než nechávať tú pijavicu sa natlakovať do takého objemu, aby sa správala potom ako nafúknutý balónik. Po prisatí ránku dezinfikujeme aj celé okolie ránky, najlepšie izopropyl alkoholom, ktorý má obrovskú schopnosť a vysoké percento likvidácie rôznych baktérií a patogénov na pokožke. Čo robiť, ak sa to i napriek všetkým mojim snahám stane, urobím všetko tak, ako by som mal urobiť a jednoducho proste sa to stane. V obidvoch prípadoch používame principiálne rovnaké postupy. To znamená v prípadoch pri opuchoch a v prípadoch pri horúčkach. Pri horúčkach nad 39 stupňov sa uplatňuje použitie antibiotík.
ktoré vám predpíše lekár. To znamená, že ak by sa vám takéto niečo stalo, prídete za lekárom, donesiete si so sebou zoznam týchto antibiotík, ktoré máte hneď na tejto stránke, v tejto tabuľke, a požiadate lekára, že asi ste sa pravdepodobne nakazili aeromonásom z pijavice lekárskej a tieto antibiotika z tejto tabuľky sú odporúčané zo štátneho výskumného laboratória, ktorému sme dávali robiť špeciálne testy za týmto účelom. Pri zvýšenej teplote nerobte nič. Je to síce nie bežná reakcia, ale je to úplne normálna reakcia, lebo väčšina látok v pijavici lekárskej spôsobuje v tele tzv. Autoimunitné reakcie. A tieto sú veľmi často sprevádzané mierne zvýšenou teplotou a aktivovaním lymfatických uzlín a tvorbou leukocytov T a B. Tieto antibiotika v tejto tabuľke, tie, ktoré sú označené písmenom R s penicilínovým základom, sú nevhodné. Tie, kde je označené písmenko I, tak sú najvhodnejšie, ale v prípade, že by ten dotyčný človek bol alergický na ičkové antibiotikum, môžete vybrať niektoré z C-čkových. Tam, kde je poznámka BL, tak to je veterinárny liek pre zvieratka. Pokiaľ zistíte, že sa vám objavili neprimerané opuchy a zápaly celej končatiny, postupujte následovným spôsobom. V prvom rade v obklady. Najlepšie je studené biele víno, vhodné aj na noc, prípadne zmiešané s vodou alebo chladivý obklad. Molekulárny vodík, s ktorým máme veľmi dobré skúsenosti a k roku 2018 ho testujeme už na našich klientoch a na nás viac ako 5 rokov. Môžete ho podávať buď ústne, tak aby zreagoval s kyselinou chlorovodíkovou v žalúdku, ale máme aj recovery špeciál, molekulárny vodík, ktorý sa dá rozrobiť do vody a dá sa z neho urobiť obklad alebo kúpeľ. Tým pádom môžete mať dva v jedno, lebo ak ho rozrobíte do ľadovej vody, tak máte aj ľadový obklad a zároveň aj vodíkový obklad. Výrazne neutralizuje alergické reakcie. Chladenie je veľmi dôležitou súčasťou takýchto opuchov, takže používame na to buď studenú vodu až ľadovanie. Ľadovanie používame vždy cez nejakú ochrannú bariéru, tak aby sme ľadom a chladom nespalili pokožku. Po zahriati, keď sa nám tento obklad zohrie, tak ho jednoducho vymeníme za ďalší. Môžeme užívať antihistaminika, buď ústne, ako je Zodak, Zyrtec a podobne, ale aj lokálne nejakú masť, ako je napríklad fenistil alebo podobné antihistaminikové maste, respektíve maste po uštipnutí hmyzom. Je veľmi dôležitý pitný režim, takže upraviť množstvo a pravidelnosť pitného režimu. Pitný režim v tomto smere je zaujímavejší, ak si rozložíte viacero menších pitných dávok počas celého dňa, než keby ste mali vypiť liter tekutiny ráno a liter tekutiny večer. Ak toto všetko nepomôže, nezaberie do nejakých 24 až 30 hodín, neváhajte, nešpekulujte a navštívte lekára s tým, že ste si prikladali pijavice a pravdepodobne ste sa nakazili aeromonásom, ktorý je symbiontom pijavice lekárskej. Takže v tomto prípade požiadajte antibiotika a do 3-4 dní by malo byť všetko úplne v poriadku. Na tejto stránke uvádzam rôzne zaujímavé informácie z vedeckých inštitútov a z vedeckých časopisov, ktoré sa touto problematikou zaoberali niekoľko rokov. Sú to informácie, ktoré sú trocha také náročnejšie, aj na slova, aj na myšlienky, ktoré sú tam uvedené. Takže v kľude si ich pozrite a v prípade nejakých nejasností alebo bližších a potrebnejších informácií ma neváhajte kontaktovať a
rád vám s tým pomôžem alebo poradím. Takže kľudne si dajte pauzu, preštudujte si to a pokiaľ sa niečo udeje alebo budete mať nejaké otázky, tak sme vám k dispozícii.